Piatok 16. decembra bola v Žiari nad Hronom slávnostne otvorená reinštalovaná zbierka výtvarných diel svetokrížskeho rodáka, insitného umelca Juliusa Považana. Galéria v minulosti sídlila v Dome kultúry na námestí Matice Slovenskej. Pre havarijný stav budovy však mesto pristúpilo k rozhodnutiu uložiť diela do depozitu a opätovne ich sprístupniť verejnosti v iných priestoroch. Novootvorená galéria sídli v priestoroch pod mestskou knižnicou Michala Chrásteka, teda v Mestskom kultúrnom centre. Už niekoľko rokov sme sa snažili hľadať priestory, kde by tieto obrazy mohli byť dôstojne reprezentované, tak aby to bolo naozaj hodné mena majstra Považana, ktorý patrí k veľkým osobnostiam Žiaru nad Hronom, respektíve Svätého kríža. Takže po dlhých rokoch sa nám podarilo v Mestskom kultúrnom centre urobiť takéto dôstojné priestory a som strašne rád, že práve na Vianoce ich otvárame a verím tomu, že budú slúžiť žiarskej a nie len žiarskej verejnosti. No a pozývam žiarčanov, aby sa prišli pozrieť na tie obrazy. Julius Považan daroval mestu obrazy ešte v čase, keď Ivan Černáne bol primátorom. Vtedy tiež boli dohodnuté podmienky darovania. Treba jednoznačne poďakovať aj bývalému primátorovi, ktorý sa vlastne zaslúžil o to, že tie obrazy sem prišli. Majster Považan bol našim rodákom a človekom, ktorý sa rozhodol byť tu aj pochovaný. Na väčšine vystavených obrazov je zobrazený Svätý kríž nad Hronom. To svedčí o tom, že k nášmu mestu mal obrovský vzťah. Hodnota jeho obrazov je teda pre nás nevyčísliteľná. Otvorenie galérie v nových priestoroch si nenechal ujsť ani maliarov syn Milan Považan. Môj otec celý život bol krížan, zomrel ako krížan. Vrajím, svedčí o tom aj to vlastne, že ako miesto svojho posledného odpočinku si vybral toto mesto, napriek tomu, že tu 60 rokov nežil. A keď sa pozrete na tie obrazy, v podstate každý obraz je vlastne, alebo 70% jeho tvorby, okrem tej Štiavnice, kde teda prežil čas svojho života, ale väčšina tvorby je zakotvená v tomto meste, v tomto kraji. Sú na tých obrazoch miestni ľudia. Majstrov syn je tiež presvedčený, že jeho otcovi by sa galéria v nových priestoroch určite páčila. Ja si myslím, že by sa mu to páčilo, lebo vravím, že je to dôstojný priestor, tie obrazy sú, inštalácia je dobrá, ja si myslím, že je to ozaj dôstojný stánok pre ňoho a som rád, že vlastne ešte ani rok neuplynul od jeho smrti a táto galéria bola dneska otvorená. Milan Považan si tiež spomenul na to, ako niektoré obrazy vznikali. Spomínam si na mnohé, hej, on nemal nejaký stojan, vravím, vždy tak niekde sa utiahol, tvoril a ja ako decko som často bol pri tom, videl som, jak tie obrazy vznikali. Takže vám sa tu tiež vynárajú isté spomienky? Áno, iste, tak vravím, viete, to je vlastne môj život, moje detstvo, minulosť. V galérii je vystavených 37 obrazov, majetkom mesta je 36 diel. Jeden obraz do galérie dlhodobo zapožičal miestny odbor Matice Slovenskej. Diela Juliusa Považana sú doma i v zahraničí známe vďaka pestrofarebným imaginatívnym obrazom. Tie zachytávajú život na slovenskej dedine. Svojich priaznivcov si majster získal vďaka poetike zobrazenia, expresívnosti a neopakovateľnej fantázii. Jeho diela sú súčasťou mnohých súkromných zbierok a galérií doma i v zahraničí. Patria medzi ne Slovenská národná galéria, Mestská galéria v Bratislave, Oravská galéria v Dolnom Kubíne, Galéria insitného umenia v Pezinku, Galéria Juliusa Jakobiho v Košiciach. Jeho obrazy sú tiež vystavené vo francúzskom Louvre či v galérii v Mníchove. Julius Považan sa narodil 9. augusta 1926 v Žiari nad Hronom a zomrel 21. februára 2011 v Krupine. Katarína Čierna, kurátorka zbierok insitného umenia zo Slovenskej národnej galérie, sa na adresu jeho tvorby vyjadrila slovami: "Z reality a snov si vytvoril svoj svet, jedinečný a neopakovateľný."